Vítam vás. V tomto videu si vysvetlíme kontraindikácie a upozornenia na predávanie si voľno predaných liekov. Budeme sa sústreďovať na paracetamol a ibuprofen. Toto video zároveň slúži aj ako vzdelávací materiál k akreditovanému testu, ktorý práve prebieha vo Farmaakadémii. Keďže toto video je voľne prístupné, chcem upozorniť, že je určené pre farmaceutov a farmaceutických laborantov. Lieky, o ktorých sa budeme rozprávať, sú veľmi bezpečné. Avšak je práve úlohou tohto videa zamerávať sa na riziká spojené s užívaním týchto liekov, aby farmaceuti a laboranti v lekárniach vedeli predísť. Pokiaľ si pozriete príbalový leták alebo SPC liekov, nájdete tam množstvo kontraindikácií a upozornení. Avšak je veľmi ťažké si ich zapamätať a brať na ne ohľad, pokiaľ nie sú hlbšie pochopené. Preto sme zvolili trošku odlišný prístup a pri každej kontraindikácii a upozornení sme ich vysvetlili. Po vysvetlení každej účinnej látky nasleduje čas na čo dávať pozor v lekárni. Sústreďuje sa na najbežnejšie problémy pri expedícii týchto liekov, ako vnímajú liečbu týmito liekmi pacienti, prípadne ako vnímajú riziká z nepochopenia mechanizmu účinku týchto liekov pre pacientov. Poďme sa pozrieť na paracetamol. Prvoročný predaj paracetamolu na Slovensku a jeho kombinovaných prípravkov v krabicách je viac ako 1 700 000 kusov, čo je viac ako 19 000 krabiček za deň. Ak by sme si chceli predstaviť, aké je to množstvo za jeden rok a začali by sme ukladať vedľa seba, začali by sme v Bratislave, pokračovali by sme cez Žilinu a na konci roka by sme skončili až niekde za Košicami. A to je predaj asi takýchto veľkých krabičiek na Slovensku za jeden rok. Poďme sa teda pozrieť na kontraindikácie a upozornenia na paracetamol. Prvá kontraindikácia je ťažká hepatálna insuficiencia alebo aj ťažká pečeňová nedostatočnosť. Pri metabolizme paracetamolu vzniká toxický metabolit, ktorý sa v zdravej pečeni pri terapeutických dávkach rýchlo odbúrava a preto nespôsobuje poškodenie organizmu. Pokiaľ je však funkcia pečene poškodená alebo je dávka paracetamolu priveľká, toxický metabolit sa nedostatočne rýchlo eliminuje, začne sa hromadiť a poškodzovať pečeňové bunky. Ďalšou kontraindikáciou je akútna hepatitída. Čo je vlastne zápal pečene? Laicky sa niekedy nazýva aj ako žltačka. Môžu ju spôsobovať vírusy, vtedy hovoríme napríklad o hepatitíde typu A, B alebo C, alebo aj chemické látky, vtedy hovoríme o toxickej hepatitíde. Dochádza pri nej k poškodzovaniu a deštrukcii pečeňových buniek, čo veľmi obmedzuje funkciu pečene. Rozpadom červených krviniek, erytrocitov, vzniká bilirubín. Keďže pečeň nestíha eliminovať bilirubín ani z prirodzene rozpadnutých erytrocitov, prejavom tejto zvýšenej hladiny bilirubínu je zožltnutie tkaní organizmu. Tento stav sa odborne nazýva ikterus a prejavuje sa hlavne zožltnutím slizníc, kože a najviditeľnejší je na zožltnutí očného beľma. Prečo spomíname bilirubín? Ten je metabolizovaný v pečeni rovnakými enzýmami ako toxický metabolit paracetamolu. Enzym tak musí spracovávať dve látky namiesto jednej, čo ešte viac spomaluje elimináciu toxických metabolitov paracetamolu a napomáha ďalšiemu poškodeniu pečene. Ďalšou kontraindikáciou je ťažká hemolytická anémia. Dedičná forma tohto ochorenia sa na Slovensku vyskytuje výnimočne. Častejšia je v oblasti Stredozemného mora a v Afrike. Je však dôležité vedieť, prečo je spomenutá medzi kontraindikáciami. Je charakterizovaná častým rozpadom veľkého množstva červených krviniek, čo tiež spôsobuje prechodný ikterus. Konkrétne, vzhľadom k paracetamolu sú dôležité zvýšené hladiny bilirubínu, ktorý sa metabolizuje rovnakými enzýmami ako metabolity paracetamolu, čo spomaluje elimináciu toxických metabolitov paracetamolu presne tak, ako sme spomínali v predchádzajúcom prípade. Posledná kontraindikácia má pomerne komplikovaný názov. Je to deficit enzymu glukózo 6-fosfát dehydrogenázy. Pokiaľ chcete jednoduchší názov, toto ochorenie sa nazýva aj jednoslovným názvom favizmus. Je to dedičné ochorenie. Jeho rozšírenie je podobné, ako sme spomínali pri ťažkej hemolytickej anémii. Následkom tohto ochorenia sú červené krvinky citlivé na oxidačný stres
a ľahko dochádza k ich rozpadu, čo sa nazýva hemolýza. Následkom toho, napríklad pri vírusovej infekcii, kedy imunitný systém nášho tela začne vytvárať tento oxidačný stres, keďže vzniká zápal, môže dojsť k hemolýze. Sme teda opäť pri zvýšenom rozpade červených krviniek a z toho plynúcej zvýšenej hladine bilirubínu. A keď k tomu pridáme paracetamol, ktorý sa používa na liečbu príznakov pri vírózach, môže nastať poškodenie pečene. Vysvetlenie je rovnaké ako v predchádzajúcich dvoch bodoch. Teraz prejdeme na osobitné upozornenia a opatrenia pri užívaní. Ako prvé je ťažké ochorenie obličiek. Keď pečeň zmetabolizuje paracetamol, koncový metabolit sa vylučuje prakticky výlučne obličkami. Je tu preto predpoklad, že by mohlo byť spomalené jeho vylučovanie a kumuloval by sa v organizme. V tomto prípade je potrebné znížiť dávkovanie paracetamolu, aby sme takejto kumulácii zabránili. Ďalším sú hepatotoxické lieky alebo lieky ovplyvňujúce funkciu pečene. Tieto lieky by mohli obmedziť metabolizáciu paracetamolu a odstraňovanie jeho toxického metabolitu. Preto sa neodporúča kombinácia takýchto liekov. Liečba perorálnymi antikoagulanciami a súbežné podávanie vyšších dávok paracetamolu, najmä v kombinácii s kodeínom, prípadne kofeínom. Medzi ojedinele nežiaduce účinky paracetamolu patrí trombocytopénia, čo je nedostatok krvných doštičiek. Zároveň sa v pečeni syntetizujú viaceré faktory, ktoré sú potrebné na správne zrážanie krvi. Tieto faktory sa nachádzajú v krvnom sére v nadbytku a k ich nedostatku dochádza až pri významnej poruche proteosyntetickej funkcie pečene. Pri podávaní vysokých dávok paracetamolu môže dochádzať k poškodzovaniu pečene. Preto sa odporúča kontrolovať zrážanlivosť krvi. Prečo sa v tomto upozornení vyslovene spomína kombinácia s kodeínom a kofeínom? Pokiaľ sa užíva paracetamol v kombinovaných prípravkoch, je oveľa väčšia pravdepodobnosť, že pacienti budú nadmerne zvyšovať dávkovanie. Sú za to zodpovedné práve kofeín, ktorý má stimulujúci účinok, a kodeín. Ten sa v tele metabolizuje na morfín, ktorý už patrí medzi opiaty a môže pri pravidelnom užívaní vyvolávať závislosť. Pre porovnanie, pokiaľ sa paracetamol užíval samostatne, pacienti v tomto prípade dávkovanie nadmerne zvyčajne nezvyšujú. Tým pádom ani riziko poškodenia pečene nie je také vysoké. Induktory pečeňových enzymov. Na jednu stranu by sa mohlo zdať, že viac enzymov rovná sa rýchlejšia eliminácia metabolitov, teda aj menšia toxicita. Ale rôzne reakcie v pečeni zodpovedajú za tvorbu toxického metabolitu a rôzne za jeho elimináciu. Zvýšená aktivita enzymov vplyvom induktorov pečeňových enzymov spôsobuje práve rýchlejšiu premenu paracetamolu na jeho toxický metabolit. Analogicky, pri inhibítoroch sa naopak znižuje toxicita paracetamolu, keďže vzniká menší podiel toxického metabolitu. K eliminácii toxického metabolitu dochádza spojením s glutatiónom, ktorého je v bunke obmedzené množstvo a musí sa obnovovať. K jeho nedostatku môže dojsť napríklad aj pri vysokej dávke paracetamolu. Keď sa vyčerpajú zásoby a nestíhajú sa regenerovať dostatočne rýchlo, dochádza k reakcii toxického metabolitu so samotnou pečeňovou bunkou a nasleduje jej nekróza. Posledné upozornenie znie: dlhodobá konzumácia alkoholu významne zvyšuje riziko hepatotoxicity paracetamolu. Pri pravidelnej konzumácii alkoholu dochádza k steatóze pečene, čo je jej stukovatenie, a k toxickej hepatitíde. Oba tieto stavy sú však pri abstinencii plne reverzibilné. Pokiaľ však podávanie alkoholu pokračuje aj pri tomto stave pečene, preto hovoríme o dlhodobom podávaní, dochádza k odumieraniu jednotlivých pečeňových buniek alebo dokonca aj ich skupín a v tomto prípade sú nahradzované fibrotickým tkanivom, ktoré už nemá schopnosť sa regenerovať, a poškodenie pečene sa tak stáva trvalým. Hovoríme teraz o cirhóze pečene. Cirhózu pečene už nie je možné zvrátiť, ale progresia sa dá zastaviť, avšak je potrebná úplná abstinencia.
Teraz prejdeme k časti, na čo dávať pozor v lekárni. V bežnej lekárenskej praxi je najznámejšie upozorňovanie pacientov na užívanie viacerých prípravkov s obsahom paracetamolu súčasne. Často je potrebné upozorniť pacienta pri nákupe horúcich nápojov proti chrípke a prechladnutiu s obsahom paracetamolu na opatrnosť pri ich kombinácii s Paralonom alebo s Panadolom, ktoré sa predávajú najčastejšie. Pomerne veľa pacientov si nie je vedomých, že obsahujú tú istú účinnú látku. Veľký pozor treba tiež dávať pri Coldrexe Max Grip a pri sirupe Coldrex nočná liečba, kde jedna dávka obsahuje až 1000 mg paracetamolu. Je vhodné upozorniť na potrebný odstup pri užívaní. Je to aspoň 4 alebo aj 6 hodín. Coldrex Max Grip je možné užívať až od hmotnosti 65 kg. Pokiaľ je liek určený pre ženu, taktene sa spýtať na hmotnosť a zvážiť, či by nebolo vhodnejšie použiť inú formu lieku s nižším obsahom paracetamolu. Pri sirupe Coldrex nočná liečba upozorniť na použitie nižšej adekvátnej dávky. Niekedy je možné stretnúť v lekárni pacientov, najčastejšie to bývajú ženy trpiace migrénami, užívajúcich veľké množstvá Panadolu Ultra Rapid. Tento liek obsahuje kodeín, ktorý sa v tele metabolizuje na morfín. Ten môže vyvolávať závislosť a pri pravidelnom podávaní sú potrebné čoraz vyššie dávky. Pacienti majú pocit, že im okrem neho nič iné nezaberá práve kvôli závislosti a sú schopní spotrebovať vo výnimočných prípadoch takmer celé balenie za jediný deň. V tomto prípade je povolená denná dávka paracetamolu už výrazne prekročená a jedná sa o dlhodobé užívanie, keďže už vznikla závislosť. Riziko nežiaducich účinkov je naozaj vysoké. Zo strany lekárnikov sú pacienti už opakovane informovaní o ich nevhodnom konaní, vedúcom k rastúcej závislosti. Práve preto mnohí pacienti migrujú po viacerých lekárniach, aby tak maskovali skutočnú spotrebu tohto lieku. Toto sa nám potvrdilo pri nedávnom výpadku tohto lieku, kedy sme zostali ako posledná lekárň v meste, ktorá mala ešte nejaké kusy na sklade. Pacientka, ktorá ku nám chodievala raz za 1 až raz za 2 týždne, sa u nás zrazu začala objavovať takmer každý deň. Je to veľmi komplikovaná situácia. Je nutné, aby pacient prestal užívať tento liek. Skúste zistiť príčinu bolestí a odporučiť mu lekára, ktorý by pomohol vyriešiť príčinu pacientových bolestí. Pacient by tak mohol prestať užívať symptomatickú liečbu, ktorá v podstate nič nerieši. Pokiaľ chcete byť vo svojej práci a službe pacientom obzvlášť dôslední, môžete si začať všímať vzhľad pacientov. Typický alkoholický vzhľad sa začne prejavovať až po niekoľkých rokoch nadmerného pitia. Najviditeľnejšie príznaky poškodenia pečene sú ikterus, ascites, čo je nahromadenie tekutiny v brušnej dutine. Ďalej môžu byť viditeľné pavúčikovité névy, čo sú vlastne cievy na koži, zmeny nechtov či prípadné začervenanie dlani. Toto sú príznaky, ktoré sami o sebe nepostačujú na diagnózu, avšak môžu byť pre vás znamením, aby sa vybral liek, ktorý nezaťažuje toľko pečeň. Keď sme už spomínali toľko negatív paracetamolu, povieme si aj niektoré pozitíva oproti ostatným liekom proti bolesti. Paracetamol je vhodným liekom voľby od bolesti pre pacientov s astmou. Dokonca ho môžu v rozumných dávkach užívať aj pacienti na varfaríne. Odporúča sa dokonca aj pre diabetikov, keďže neovplyvňuje glykémiu, čo je hladina cukru v krvi. Ako určiť, či dávka paracetamolu neprekračuje odporúčané dávkovanie? Teraz netvrdím, že toto je niečo, čo nikto netušil, ale spomínam to kvôli tomu, aby ste si natrvalo uložili v hlave hodnotu dávkovania paracetamolu na 1 kg. Pretože je veľmi jednoduché s ňou pracovať. A vy hneď viete z hlavy povedať, či treba podať polovicu tabletky, celú alebo rovno 2. Obzvlášť užitočné je to vtedy, pokiaľ je pacientom malé dieťa. A vy na základe hmotnosti hneď viete určiť, akú silnú liekovú formu máte zvoliť. Jednotlivá dávka je 10 až 15 mg na 1 kg hmotnosti. Stačí sa teda spýtať na hmotnosť pacienta a vynásobiť ju touto hodnotou a hneď zistíte, či je množstvo paracetamolu primerané. Napríklad 80 kg muž krát 10 až 15 mg na kilogram sa rovná dávka 800 až 1200 mg.
Z tejto hodnoty hneď vidíte, že dávka 2 tablety po 500 mg paracetamolu sú presne v dávkovacom rozmedzí, zatiaľ čo jedna tableta by nemusela byť pre 80 kg pacienta dostatočná. Maximálna denná dávka je 4 až 6 gramov. Je tu preto toto rozmedzie, pretože jednotlivé SPC sa v tejto hodnote líšia. Pokojne dávku prepočítate aj nahlas pred pacientom. Získať tak istotu, že sa o neho zaujímate a chcete mu skutočne pomôcť. Vytvárate tak atmosféru dôvery a nielen vypočúvania. V ďalšej časti sa budeme rozprávať o ibuproféne. Na pochopenie kontraindikácií a upozornení ibuprofénu je dôležité poznať mechanizmus účinku. Ibuprofén inhibuje tvorbu prostaglandínov inhibíciou enzymu cyklooxygenáza, ktorá je zodpovedná za ich tvorbu. Cyklooxygenáza má 2 izoenzymy a ibuprofén inhibuje oba tieto izoenzymy. Cyklooxygenáza 1 je enzymom, ktorý je konštitučne syntetizovaný v mnohých orgánoch, hlavne v žalúdočnej sliznici, pečeni, obličkách a krvných doštičkách. Produkcia prostaglandínov v týchto oblastiach udržuje ich fyziologickú funkciu. Okrem riadenia zápalových procesov a zvýšenia vnímavosti bolesti majú prostaglandíny v organizme veľa ďalších funkcií. V žalúdočnej sliznici pomáhajú udržiavať prietok krvi v sliznici a tiež ich funkciu bariéry. V obličkách a pečeni regulujú regionálny prietok krvi. V krvných doštičkách ovplyvňujú ich agregáciu, ktorá urýchľuje zrážanie krvi. Cyklooxygenáza 2 je enzym, ktorý je schopný indukovať sa podľa potreby. V dospelom organizme je normálne prítomný v malom množstve. Po väčšom množstve sa začne vytvárať až v procese zápalu. A práve z ovplyvnenia týchto funkcií prostaglandínov vyplývajú nežiaduce účinky. Okrem prostaglandínov sa vplyvom cyklooxygenázy tvoria aj prostacyklíny a tromboxány. Teraz začneme kontraindikáciami. Prvá kontraindikácia znie precitlivenosť na kyselinu acetylsalicylovú a iné nesteroidné antiflogistiká, prejavujúca sa ako astma, urtikária a iné alergické reakcie. Aby sme vysvetlili, prečo nemôžu astmatici užívať ibuprofén a ďalšie nesteroidové antiflogistiká, povieme si niečo o kyseline arachidónovej a zameriame sa len na prostaglandíny a leukotriény, ktoré z nej vznikajú. Kyselina arachidónová je nenasýtená mastná kyselina. Je to látka, z ktorej si telo tvorí prostaglandíny, prostacyklíny, tromboxány a leukotriény. Leukotriény svojimi vlastnosťami zosilňujú zápal, ktorý je prítomný pri alergických a astmatických ochoreniach. Aj preto sa dnes bežne v terapii astmy používajú antagonisti leukotriénových receptorov, kam patrí napríklad montelukast. Prostaglandíny sa tvoria enzymom cyklooxygenáza a leukotriény sa tvoria enzymom lipooxygenáza. Keď ibuprofén zastaví činnosť cyklooxygenázy, to znamená, že zastaví tvorbu prostaglandínov, je k dispozícii oveľa viac kyseliny arachidónovej pre lipooxygenázu a bude sa tvoriť viac leukotriénov, čo pre astmatikov zvyšuje riziko stiahnutia bronchov a obmedzenie dýchania. Ďalšia kontraindikácia má tiež dlhší názov. Gastrointestinálne krvácanie alebo perforácia súvisiaca s liečbou nesteroidnými antiflogistikami v anamnéze, aktívny alebo rekurentný peptický vred alebo krvácanie v anamnéze, čo znamená 2 alebo viac prípadov potvrdených vredov alebo krvácania. Pokiaľ by sme chceli tento komplikovaný názov kontraindikácia nejakým spôsobom zjednodušiť a zrozumiteľniť, môžeme povedať, že vlastne kontraindikovaní sú pacienti, ktorí mali nejaké krvácanie v tráviacom trakte, alebo tí, ktorí majú alebo mali vredy. Teraz prejdeme k samotnému vysvetleniu kontraindikácie. Prostaglandíny stimulujú produkciu ochranného žalúdočného lienu, ktorý pokrýva vnútorný povrch žalúdka a tiež znižujú produkciu kyseliny chlorovodíkovej v žalúdku. To znamená,
že pokiaľ je syntéza prostaglandínov utlmená, napríklad vplyvom ibuprofénu, je tým obmedzená tvorba ochranného hlienu a nie je tlmená produkcia žalúdočnej kyseliny. Pri dlhodobom podávaní nesteroidných antiflogistík oslabia ochrannú vrstvu v žalúdku natoľko, že kyselina chlorovodíková sa dostane do priameho kontaktu so sliznicou a začne ju poškodzovať. Vredy okrem kyseliny chlorovodíkovej môže vyvolávať aj prítomnosť Helicobactera pylori. Ďalšou kontraindikáciou je závažné zlyhávanie srdca. Prostaglandíny zvyšujú prekrvenie obličiek. Sú len jedným z viacerých mechanizmov, ktorými si telo riadi prietok krvi obličkami. Pri nedostatku prostaglandínov vplyvom užívania ibuprofénu môže dôjsť k zúženiu obličkových ciev. Pre zlyhávajúce srdce vo vysokom štádiu to znamená ďalšiu námahu, pretože sa zvyšuje periférny odpor. Pri terapii zlyhávajúceho srdca sa vždy snažíme zabraňovať zbytočnej námahe. Ďalšie sú poruchy hemokoagulácie. V tejto kontraindikácii hrajú úlohy ďalšie dva produkty cyklooxygenázy – tromboxány a prostacyklíny. Tieto vznikajú rovnako z kyseliny arachidónovej. Tromboxány sú zodpovedné za zvýšenú agregáciu, to znamená zhlukovanie krvných doštičiek. Prostacyklíny majú úlohu pri zrážaní krvi presne opačnú ako tromboxány, čiže ich agregáciu inhibujú. Pokiaľ je však zrážanie krvi už narušené, môže užívanie nesteroidných antiflogistík viesť k odstráneniu ďalších regulačných mechanizmov. V literatúre sa tiež spomína inhibícia tvorby faktorov potrebných pre zrážanie krvi. Zároveň upozorňujeme na niekoľko interakcií. Ak pacient užíva lieky na riedenie krvi, antitrombotiká, hrozí krvácanie pri súčasnom užívaní ibuprofénu. Ak užíva varfarín, hrozia ťažké krvácavé stavy. Poslednou kontraindikáciou je tretí trimester gravidity. Užívanie ibuprofénu môže u plodu spôsobiť predčasné uzavretie ductus arteriosus, čo je cieva, ktorá umožňuje, aby krv nemusela zbytočne prúdiť cez plúca, keďže ich plod ešte nepotrebuje. Ďalej zlyhanie obličiek plodu a tiež môže tlmiť kontrakcie maternice, čo môže viesť k oneskorenému alebo predĺženému pôrodu. Teraz prejdeme na upozornenia. Prvým upozornením je užívanie viacerých nesteroidných antiflogistík súčasne. Pri užívaní viacerých nesteroidných antiflogistík sa zvyšuje frekvencia nežiaducich účinkov, čo je obzvlášť nebezpečné u starších pacientov, u ktorých je toto riziko vyššie. Ďalším upozornením je užívanie kombinácie nesteroidných antiflogistík s glukokortikoidmi alebo s inhibítormi spätného vychytávania serotonínu. Aj perorálne glukokortikoidy dokážu ovplyvniť syntézu prostaglandínov. Naviac pôsobia protizápalovo proti všetkým fázam zápalu, kde patrí aj fáza hojenia samotného poškodenia. Tak môžu glukokortikoidy napríklad aktivovať žalúdočný vred. Inhibítory spätného vychytávania serotonínu už podľa svojho názvu spomaľujú prechod serotonínu do buniek. Krvné doštičky, ktoré sú zodpovedné za krvné zrážanie, pri svojom vzniku absorbujú serotonín. Následne pri aktivácii krvných doštičiek sa z nich serotonín uvoľňuje a spolupôsobí spolu s ďalšími látkami pri stiahnutí ciev v mieste poranenia. Aj kvôli tomuto efektu sa o inhibítoroch spätného vychytávania serotonínu uvádza, že môžu zvýšiť krvácavosť. Medzi najčastejšie predpisované inhibítory spätného vychytávania serotonínu patrí citalopram, escitalopram, venlafaxín, sertralín a paroxetín. Teraz prejdeme opäť do časti na čo dávať pozor v lekárni. Nesteroidné antiflogistika, kde okrem ibuprofénu patrí napríklad aj naproxen, diklofenak a kyselina acetylsalicylová, patria medzi najpredávanejšie voľnopredajné lieky vôbec. Popri nich sa ešte často používajú aj účinné látky, ktoré sú viazané na lekársky predpis. Pokiaľ vydávate nesteroidné antiflogistika viazané na predpis a pacienti si popri nich pýtajú ešte aj tie voľnopredajné, pri vydávaní tejto kombinácie treba pacientov upozorniť, aby ich spolu nekombinovali. Častokrát si to neuvedomujú a popri tom, ako zhltnú svoju rannú hrst liekov, si ešte dajú aj tabletku od bolesti.
Pokiaľ sa pýtate pacientov na žalúdočné problémy alebo na problémy so žalúdkom, pýtate sa ich radšej priamo na žalúdočné vredy alebo bolesť v oblasti žalúdka, pretože vnímanie žalúdočných problémov v ich očiach môže byť napríklad vracanie, problémy s trávením alebo krče. A nemusí tak dostať odpoveď, ktorá zodpovedá reálnemu zdravotnému stavu pacienta. Je dôležité podotknúť, že väčšina nežiaducich účinkov ibuprofénu je priamo závislých od dávky a od dĺžky užívania. Najväčšiemu riziku sú tak vystavení ľudia s chronickými bolestiami, reumatizmom a tí, ktorí užívajú lieky od bolesti dlhodobo. Určite sa vám stalo, že ľudia od vás pýtali 100-tabletkové balenia ibuprofénu. Tie sú viazané na lekársky predpis. Niekedy je to naozaj nevinné a je to balenie pre celú rodinu na dlhšie obdobie. Našťastie je jednoduché si to overiť. Stačí sa nenásilne spýtať, a nakoľko vám také balenie vydrží. Podľa odpovede si jednoducho zistíte, že ak 100 tabliet vydrží pacientovi 1 mesiac, niečo nie je v poriadku. Ak sa dozviete, že to má na 4 roka, je tiež vhodné sa ho spýtať, prečo užíva pravidelne tabletky od bolesti. Môžete sa potom viac pýtať na charakter bolesti, kedy sa prejavuje a ako dlho trvá. Pravdepodobne to priamo v lekárni nevyriešite. Môžete však nasmerovať pacienta k lekárovi a tak mu napomôcť jeho problém vyriešiť. Naplňa to ideu toho, prečo sú v lekárni ľudia s odborným vzdelaním a nie obyčajní predavači. Naozaj je to dôležité, pretože ľudia často vnímajú svoju bolesť ako samotnú chorobu a nie ako príznak alebo prejav nejakého problému. Začína sa to zvyčajne nejak takto. Počuj Peťo, bolí ma lakeť už týždeň a neprechádza to. Čo je na to dobré? Vieš čo Martin, ja si vždy dám jeden ibuprofén a to mi vždy pomôže. Choď si to kúpiť do lekárne. V lekárni sa udeje približne toto. Dobrý deň. Dobrý deň, poprosím vás jeden ibuprofén. Áno, samozrejme, nech sa páči. Pri bolesti si potom dávajte jednu tabletku každé 4 hodiny. Poprosím vás, 3 €. Dovidenia. Dovidenia, ďakujem. A liek naozaj pomáha od bolesti, ale bolesť sa vždy vráti. A preto keď sa minú tabletky, nadíde čas zájsť opäť do lekárne po liek, ktorý mi tak dobre pomáha liečiť tú bolesť. A tak neustále dookola. Až jedného dňa príde pacient do lekárne. Prosím vás, veľmi ma bolí niečo v bruchu. Možno žalúdok. A to nehovoríme o tom, že neliečená príčina bolesti lakťa mohla medzi tým nabrať závažnejší charakter. Pre názornosť odbočíme trochu od ibuprofénu a skrátene si prejdeme diferenciálnu diagnostiku bolesti kĺbov. Všeobecnú, nie len bolesti lakťa. Úlohou teraz nie je spraviť komplexnú diferenciálnu diagnostiku, ale len poukázať, aké rôznorodé príčiny sa môžu skrývať za obyčajnou bolesťou kĺbov. Bolesť po úraze. Infekčné bolesti kĺbov, tie môžu byť bakteriálne, vírusové, dokonca výnimočne mykotické pri oslabenom organizme. Neinfekčné zápalové ochorenia kĺbov, ako napríklad reumatoidná artritída alebo kostnatenie chrupaviek. Bolesti kĺbov z ochorení tráviaceho traktu, napríklad pri celiakii alebo Crohnovej chorobe. Osteoartróza. Je to nezápalové ochorenie, ktoré vedie k zmenšovaniu kĺbovej chrupavky. Je to najčastejšia príčina bolesti, ktorá pribúda s vekom a postihuje asi 15% populácie. Bolesti kĺbov sprevádzajúce endokrínne ochorenia. Tieto sa môžu prejaviť napríklad pri diabetes mellitus alebo pri hypo- alebo hypertyreóze a samozrejme sú aj mnohé ďalšie v tejto kategórii. Ďalšie sú metabolické príčiny, kam patrí napríklad dna, neuropatické bolesti alebo bolesti sa môžu vyskytnúť aj pri familiárnej hypercholesterolémii. Poliekové. Bolesť sa môže vyskytnúť pri vysadzovaní kortikosteroidov. Pri antikoagulanciách môže nastať krvácanie do kĺbov, čo sa tiež môže prejaviť bolesťou. Samozrejme sem patria nádorové ochorenia, tie môžu vyvolať početné kĺbové prejavy. A samozrejme ešte mnoho ďalších príčin. Ako som naznačil už skôr, vašou úlohou nie je stanoviť presnú diagnózu, ale pomôcť pacientovi zamyslieť sa nad príčinou bolesti a v prípade potreby navštíviť lekára, aby ten stanovil diagnózu a určil správnu liečbu. Už to samo o sebe je pre pacienta veľká pomoc. A teraz sa vrátime naspäť k ibuprofénu. Pomerne dosť sme sa rozprávali pri ibuproféne o tráviacich problémoch, o vredovej chorobe. Ako sa teda prejavuje peptický vred?
Pretože to, čoho sa pri ibuproféne, respektíve pri nesteroidových antiflogistikách vo všeobecnosti najviac obávame, je krvácanie z tráviaceho traktu, ktoré je spôsobené peptickým vredom. Pokiaľ príde pacient do lekárne s bolestiami v nadbruší, ako určiť alebo aspoň odhadnúť, že môže ísť o peptický vred? Vred sa vyskytuje v kyslých častiach tráviaceho traktu, to znamená, že v žalúdku alebo v dvanástniku. Žalúdok sa nachádza tesne pod ľavým rebrovým oblúkom, čo je vlastne spodné ľavé rebro. To je jednoduché nahmatať. Avšak pokiaľ sa pacienti sťažujú na vredovú bolesť, je jedno či na žalúdkovú alebo dvanástnikovú, neukazujú priamo na žalúdok. Bolesť sa väčšinou nachádza v oblasti epigastria, čo je naznačené aj červeným kruhom na obrázku. Ak sa mení intenzita pri príjme potravy, tiež to poukazuje na peptický vred. Ako teda vplýva príjem potravy na bolesť? Žalúdočné vredy. Bolesť sa pri nich zosilní krátko po príjme potravy, čo je spôsobené produkciou žalúdočných tráviacich šťav. Pri dvanástnikových vredoch bolesť po jedle ustupuje a objavuje sa za 2 a viac hodín po jedle a často aj v noci. Presne naopak ako pri žalúdočných vredoch. A to je všetko z našeho vzdelávacieho materiálu. Ak ste si ho celý pozreli, môžete ísť rovno vyplňať akreditovaný test, pretože všetky otázky, ktoré sa v teste nachádzajú, sme si práve povedali. Ak je už po termíne, dokedy bol akreditovaný test zverejnený, dúfam, že vám niečo priniesol aj bez toho, že by ste za neho dostali kredity do sústavného vzdelávania. Ďakujem vám za vašu pozornosť a želám príjemný zvyšok dňa.